vo svetového jazdeckého rebríčka Longines Ranking, ktorá je sponzorovaná spoločnosťou Sanaklis, do ktorej sa naprebojovali tri jazdecké dvojice. Kurz rozskakovania začína skokom číslo 8, následne 9B, tam máme nový skok 15, 3, 4B, 4C, 7 a zakončí to opäť nový skok číslo 16. Alebo teda 12. Prvou na štarte bude Sára Vingrálková, Naila van der Merelsen z Českej republiky. The first to go in today's jump off in the Swiss Stars Gold Tour Longines Ranking of Sanaklis, it's Sára Vingrálková with Naila van der Merelsen. Kto chce v rozoskakovaní zvíťaziť, musí dokončiť parkour s čo najnižším počtom trestných bodov, čo najrýchlejšom čase, alebo teda byť skrátka lepší než ostatné dve jazdecké dvojice. Naila van der Merelsen je bezchybná, čas 39.85. A to, aký dobrý je tento čas, tak to preveria ešte ďalší dvaja na štarte. Clear in 39.85 for Sára Vingrálková with Naila van der Merelsen. And now we will see how good this time was. Second to go is riding for the Netherlands. It's with Prada di Costa M now, Kevin Jochems. Druhým na štarte je s konom Prada di Costa M, Kevin Jochems. Megemeli a farkát és kirakod. Kutyuska! Tegnap azt is odrágtok, rend volt, és jó sokan beleléptek az Marquezbe. Štyri trestné body, čas 39.48 a Kevin Jochems a Prada di Costa M 4 penalties in 39.48. Ale v rozoskakovaní už to tak je. Buď je to všetko, alebo nič. Čas bol ale lepší, než mala Sára Vingrálková, Naila van der Merelsen. A to je ten point, alebo ten bod. Treba byť lepší, ale treba byť aj bezchybný. A posledným na štarte je Kajtan Julia a Chelsea Z. Jazdecká dvojica, ktorá včera ušetrila síly na pohári národov, nakoľko nemuseli ani odštartovať, ale nakoniec rozhodli o víťazstve v rozoskakovaní, boli bezchybní a rýchli. Uvidíme, ako im rozoskakovanie vyjde dnes. The last to go, Kajtan Julia with Chelsea Z. Time to beat 39.85. A čas, ktorý musia prekonať, je 39.85.
jasné, poznáme víťaza. Včera v rozoskakovaní zabezpečil víťazstvo švajčiarskému družstvu a dnes sám sebe za Švajčiarsko. Gaetan Želia v Chelsea za the winner of a Gold Tour of Sanaklis. Dámy a páni, pozývame vás na slávnostnú dekoráciu v aréne a dnes sa ešte môžete tešiť o 17:15 na súťaž pre tých najmenších na vodenie, ktorej budú súťažiť 3 nádejné, veľmi mladé malé talenty na poníkoch a dnes nás čaká ešte jedna súťaž a to o 17:35 súťaž posledná pre dnešný deň.